No, to teda není. Ne, to je věc, to je moc. Vyzerá to dobré. Len či to tak bude aj chutiť. Prečo? Zo solou sa moc nekamarátiš. No, to tvoje dobré nevyzerá, ale určite je tam dosť vegety. A čo máš proti vegete? V modernej gastronomii sa už 20 rokov nepoužíva. A co? Moja starka používala vegetu celý život. Bola to fantastická kuchárka a moderná žena. A na čo si tam dala tú zakrslú bylinu? A to sú mikrobylinky. Sú plné chuti a používajú sa na dozdobenie. Aby si zakryla nedostatky. Ty si sa s tým dozdobením teda akože moc nevyhral. Lepšie? Tomasko. Kuracini z rižoliny.